Vydejte se s námi na Festival populárně vědeckých filmů AFO. Potkáme se na projekcích, přednáškách, diskuzích, koncertech a dalším programu pro diváctvo všech generací. Akreditace zdarma a další informace najdete na afo.cz. Těšíme se na viděnou v Olomouci od 23. do 28. dubna. Je pondělí 8. dubna. Posloucháte Studio N, tady je Filip Titlbach. Dnes o tom, že prezidentské volby vyhrál Robert Fico. A to ani nekandidoval. Míříme na tiskovou konferenci nového slovenského prezidenta Petra Pellegriniho. Míříme živě do Bratislavy. V prezidentských volbách na Slovensku zvítězil lídr koaliční strany Hlas Peter Pellegrini. Hned po zveřejnění výsledků se přihlásil k vládě Roberta Fica i jeho rétorice. Proč Slovensko svěřilo svůj osud do rukou proruských politiků? A co teď plánuje Robert Fico? Budu se ptát šéfredaktora slovenského deníku N Matúše Kostolného. Matúši, zdravím tě do Bratislavy. Ahoj. Ahoj Filip, pozdravujem poslucháčov tvojho podcastu. Dobrý večer, dámy a páni. Privítajte, prosím, víťaza prezidentských volieb v roku 2024, pána Petra Pellegriniho, budúceho prezidenta Slovenskej republiky. Volby vyhrál Peter Pellegrini, to je fakt, ale já všude čtu, že Peter Pellegrini je Ficův kandidát, vulgárně se mu přezdívá podržtaška, tak mě zajímá. Bude to ve skutečnosti opravdu on, kdo bude vládnout v prezidentském paláci v Bratislavě? Že sme vyslali aj tento týždeň veľmi jasný signál celej vládnej koalície, že aj v prípade môjho zvolenia je vládna koalícia, ktorú si vybrali ľudia v demokratických voľbách pred pár mesiacmi, že zostane stabilná. Všetko nasvedčuje tomu, že Peter Pellegrini neurobí nič, čo mu nedovolí Robert Fico. Čiže od prvého momentu, ako oznámil svoje víťazstvo, ako bolo jasné, že vyhral v prezidentských voľbách, hovorí jednoznačne, že urobí ako prezident všetko preto, aby bola vláda Roberta Fica spokojná, že ak bude vláda Roberta Fica plniť programové vyhlásenie, tak on bude podporovať tie kroky. Že aj strana Hlas, sociálna demokracia bude naďalej plniť svoj volený program a že celá 27. v parlamente bude plne podporovať plnenie programového vyhlásenia vlády. Peter Pellegrini celý svoj politický život stál pri Robertovi Ficovi. Jediná výnimka bola pred pár rokmi, keď sa rozhodol, keď vyzeralo, že Robert Fico prehráva. Robert Fico je na konci svojej politickej kariéry po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Vtedy Peter Pellegrini sa rozhodol založiť stranu Hlas a skúsil to sám. Ak chce pán predseda Fico pomôcť Smeru a sociálnej demokracii na Slovensku, dozrel čas na jeho odchod z čela strany. V parlamentných voľbách, ktoré sme mali len pred pol rokom, nevyhral. Vyhral Robert Fico. Myslím si, že to bola jasná správa pre Petra Pellegriniho, že bez Roberta Fica on nie je úspešný alebo natoľko úspešný, aby mohol on rozhodovať. A je taký obraz, je taká fotografia, keď Robert Fico musel odísť z premiérskeho postu po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej v roku 2018. Ak nechcel odovzdať vládu, nechcel sa jej vzdať tej moci, tak vymenil sám seba na premiérskom poste a vybral Petra Pellegriniho, ktorý dovtedy 20 rokov naozaj verne slúžil Robertovi Ficovi vo všetkých možných pozíciách a bol ticho a vždycky sa pekne usmieval. A v prezidentskom paláci, keď prichádzalo k tej výmene, tak Robert Fico ukazuje prstom na zem miesto Petrovi Pellegrinimu a bez toho, že by to povedal, je úplne jasné to gesto, hovorí mu tu stoj, tu sa postav, tu je tvoje miesto. A Peter Pellegrini vtedy poslúchol a dnes poslúcha znova rovnako poslušne. Neexistuje jenom fotka, ale existuje také jedno video. A když se podíváme na historii jejich vztahu, tak Fico v jednom virálním videu říká, že Pellegriniho vyrobil on. Petra Pellegriniho som urobil ja celého, pretože stal sa ministrom preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom parlamentu preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa podpredsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom vlády preto, lebo rozhodol som ja. Takto.
Je to tak, že Fico vyrobil tedy Pellegriniho? Naozaj, Peter Pellegrini by bez Roberta Fica neexistoval. Peter Pellegrini nemá za sebou nejakú kariéru človeka, ktorý by mal nejaké silné nápady alebo myšlienky a tie by ho vytiahli do politiky. On mne pripomína, že za socializmu by on bol zväzák, on by bol SZMák, ktorý chápe, že ak chce byť úspešný a chce mať pekný život, tak sa musí pridať ku zväzákom a potom vstúpiť do strany a pekne rásť na tom rebríčku a presne tak sa on správa aj v politike teraz, v slobodnej dobe. Čiže on prišiel k Robertovi Ficovi a postupne z začínajúceho nádejného fešáka, ktorý má naozaj očarujúci úsmev, sa prepracoval cez poslanca, ministra, predsedu parlamentu, potom premiéra a teraz bude prezidentom. Čiže on ide naozaj po tom rebríčku systematicky hore a nevedel by tam ísť bez Roberta Fica. Robert Fico je ten, ktorý mu postavil ten rebrík a ktorý ho vlastne urobil naozaj. On má Pellegrini za sebou poměrně zásadní obrat. Ty volby vyhrál pomocí taktiky já jsem kandidát míru, Korčok nás zatáhne do války. Ale ještě nedávno přitom Pellegrini přece fandil Ukrajině. Tak kdy a proč nastala tahle morální otočka? Aby sme si vždy trošku vstúpili do seba a predstavili si situáciu, že by Slovensku niekto vojnovým spôsobom zabral tretinu územia. My by sme sa ako Slováci chceli hrdinsky brániť, lebo iba my jediní máme právo povedať, či sa chceme vzdať, alebo sa chceme brániť takéto agresie. A žiadali by sme našich susedov o pomoc, aby sme sa mohli brániť, lebo chceme sa brániť. A susedia by nám povedali, nič vám nepošleme, vzdajte sa, nemáte na to. Zmierte sa s tým, že už 1/3 územia nikdy nebude slovenská. Peter Pellegrini je človek, ktorý zjavne nemá problém hovoriť hocičo, pretože to nie je politik hodnôt, ktorý by dlhodobo hlásal nejaké myšlienky alebo názory a potom sa ich držal. On vlastne je schopný to, čo sa od neho čaká alebo čo môže fungovať, tak to používa. Tá veľká otočka prišla po parlamentných voľbách. On do parlamentných volieb išiel s kampaňou, a to teda bolo pred pol rokom. Išiel s kampaňou, ktorá hovorila, že on je iný ako Robert Fico, on je iný ako Smer, preto predsa od neho odišli, že on s ním už nikdy nebude v jednej vláde, pretože Robert Fico sa stal oveľa radikálnejším, extrémistickejším, začal používať jazyk, ktorý za normálnych okolností v normálnej spoločnosti používajú extrémistickí politici. Peter Pellegrini hovoril, že ten rozdiel medzi ním a Robertom Ficom je aj v zahraničnej politike a napríklad Ukrajina bol ten jeden z tých momentov. Peter Pellegrini celý minulý rok hovoril, že Ukrajina musí sa brániť a že bojuje aj za nás a že teda vlastne ide o veľa, že to je civilizačná záležitosť. V tých parlamentných voľbách vyhral Robert Fico a Peter Pellegrini mal asi 3 dní, 4 dní, keď rozmýšľal, že na ktorú stranu sa pridá. Jeho strana skončila na 3. mieste. Celé roky v prieskumoch sa zdalo, že vyhrá on voľby a že on bude ten, ktorý bude rozhodovať o budúcnosti Slovenska. Teraz skončil iba 3. Ale mal naozaj teoretickú šancu rozhodnúť sa, či pôjde do vlády s Robertom Ficom, o ktorom predtým niekoľko rokov hovoril, že teda to je extrémista a radikál a on s ním už do vlády nepôjde, alebo pôjde s progresívnym Slovenskom a my na Slovensku to hovoríme, že s demokratickými politickými stranami. Po 4 dňoch ako keby utlo a Peter Pellegrini sa rozhodol, že sa vracia späť do náruče Roberta Fica. Môžeme špekulovať, či to je na základe nejakých kompromitujúcich materiálov, vydierania, alebo čo za tým bolo. Bežné rozhodnutie politické nedáva dobré vysvetlenie na to, pretože ten Peter Pellegrini presne musel vedieť, čo to znamená. Nehrozí, že by ste boli vydierateľní zo strany súčasných koaličných kolegov? Nikdy počas mojej kariéry politickej ma nikto si ani len nedovolil vydierať, ani naznačiť, že by ma chcel niečím, ani netuším, čím by ma chcel niekto vydierať, takže z tohto pohľadu toto nehrozí. Od toho momentu Peter Pellegrini sa správa ako slušný podriadený Roberta Fica a odsúhlasil a zahlasoval všetko, čo za posledný pol rok Robert Fico vymyslel, čiže útok na právny štát,
zničenie špecializovanej prokuratúry, nové trestné kódexy, ktoré sú podľa všetké, teda sú problematické a ústavný súd rozhoduje, či nie sú náhodou aj v rozpore s ústavou, útoky na médiá, útoky na našich spojencov, na prvom mieste Česká republika, o ktorej hovorí Robert Fico, že to je militantná krajina, militantná vláda Českej republiky, ale aj iní spojenci Európskej únie, proruská propaganda, to všetko Peter Pellegrini za toho pol roka buď ticho alebo aktívne odsúhlasil a odsúhlasoval a s takouto výbavou išiel do prezidentských volieb. Stále sa snažil dávať si pozor, aby bol viditeľný rozdiel medzi ním a Robertom Ficom alebo Andrejom Dankom. To sú ľudia, ktorí rozprávajú naozaj najotrasnejšiu ruskú propagandu, takú ani Viktor Orbán také veci nerozpráva o Ukrajine a o Vladimirovi Putinovi, ako rozpráva Robert Fico alebo ako rozpráva Andrej Danko. A Peter Pellegrini sa pokúšal stále hrať toho umierneného človeka. Môže pán Korčok rozprávať, čo chce. Ak príde na rozhodnutie, či poslať na Ukrajinu vojakov z krajín Európskej únie a NATO, bude stáť za. Rozhodnutie o vyslaní vojsk v tejto krajine navrhuje vláda a rozhoduje parlament. Keď sa bude hovoriť o vyslaní vojakov na Ukrajinu, lebo teraz síce Ivan Korčok tvrdí, že ich nevyšle, ale to neznamená, že keď sa stane prezidentom, že to nebude prvý krok, ktorý urobí. Rozhodnutie o vyslaní vojsk v tejto krajine navrhuje vláda a rozhoduje parlament. A ešte ak môžem dokončiť, tak si budú môcť vyberať medzi prezidentom mieru a prezidentom, ktorý kvôli potľapkávaniu po ramenách v Bruseli je schopný zatiahnuť Slovensko aj do vojny na Ukrajine. Rozhodnutie o vyslaní vojsk v tejto krajine navrhuje vláda a rozhoduje parlament. V prvom kole prehral, Ivan Korčok vyhral prvé kolo o 5 percentuálnych bodov a Peter Pellegrini tie 2 týždne, ktoré boli medzi prvým kolom a druhým kolom, definitívne preskočil do tábora nenávisti, hnevu, šírenia strachu. On vyhral prezidentské voľby nie preto, že by dokázal skrývať Roberta Fica, ale vyhral preto, že vyhral vďaka Robertovi Ficovi. Vyhral vďaka politike hnevu, nenávisti, strachu. Vďaka extrémistickej politike vyhral Peter Pellegrini voľby, pretože pochopil, že to je jediná cesta pre ňoho, ako môže uspieť. A dopustil sa takej otočky a takej zmeny, ktorá vlastne podľa mňa už nedáva možnosť, aby sa niekoľkýkrát vrátil späť a tváril sa teraz, že ja som to tak nemyslel a v skutočnosti som demokrat a prozápadný politik. A že urobím všetko preto, aby Slovensko, nech sa to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru a nie na strane vojny. A nech ma za to kritizuje, kdo chce, ako chce. Som vďačný ešte raz občanom Slovenskej republiky. Pořád přemýšlím, co je za tím vším. Co musíš Ficovi dlužit, nebo co na tebe musí mít, nebo jak moc mu musíš být vděčnej, aby si tyhle věci od něj nechal diktovat, aby se stal jeho loutkou. Úprimná odpoveď je, že neviem a neviem to ani domyslieť a pravda je taká, že sa to o to ani nepokúšam, pretože to zvádza k tomu vidieť za tým nejaké škandalózne veci a ja sa tomu snažím vyhýbať, pretože neviem, zdá sa mi to, že niečo teda za tým je, ale vlastne nie je to niečo, čo by ma až tak strašne lákalo a dráždilo, že by som mal túžbu o tom teraz, akože ja si vymýšľať nejakú verziu. Ale mám aj, ako keby povedal by som, že úplne racionálne a neemotívne, neškandalózne vysvetlenie. A to vysvetlenie je, že je to okrem toho, že politická kariéra Roberta Fica a Petra Pellegriniho je veľmi silne previazaná a nie len to, že vedľa seba stáli a jeden druhému pomohol, ale oni obidvaja užívali aj luxus spoločného vládnutia. Peter Pellegrini je človek, ktorý má tých istých sponzorov, ako mal Robert Fico, ktorý nevie vysvetliť svoje majetky a užíva luxus, ktorý nevie vysvetliť a obhájiť. Čiže tie previazania nie sú len, povedal by som, že v politickej rovine, ale sú aj v finančnej rovine a to môže byť tiež za tým, môže. Ale to jednoduché vysvetlenie je to, že v tomto momente Peter Pellegrini pochopil, že byť znova s Robertom Ficom mu prináša úspech.
pomohol som mnohým, ako som povedal, k závratnej politickej kariére a preto od týchto ľudí, ktorí dostali závratnú politickú kariéru, očakávam, že teraz budú robiť pre Smer. On jednoducho vďaka tomu je prezidentom. Vďaka tomu sa stal predsedom parlamentu, zariskoval, pretože Peter Pellegrini mal všetky karty na to, aby bol po parlamentných voľbách premiérom. On si mohol pýtať od progresívneho Slovenska, že dobre, pôjdem s vami do vlády, ale iba pod podmienkou, že napriek tomu, že som skončil až tretí a vy ste boli druhý, tak ja budem premiér, pretože inak s vami do tej vlády neidem. A rovnako mohol si pýtať tú istú pozíciu aj od Roberta Fica, pretože Robert Fico bez neho nevedel postaviť vládu. On to neurobil, vypýtal si pozíciu predsedu parlamentu a bolo jasné, že teda robí to s tým, že z tej pozície predsedu parlamentu, kde už raz bol, a naozaj Peter Pellegrini je človek kariéry, je to, alebo teda povedzme, že kariérista, čiže pre ňoho nemohlo byť uspokojujúce, že znova je predsedom parlamentu, on už bol premiér predtým, on chcel byť prezident. Čiže on teraz je prezidentom vďaka tomu, že je v jednej partii s Robertom Ficom, a prináša mu to jemu osobne, ale aj tie jeho strane, ktorú vlastne vytvoril, to prináša body a nejaké benefity a jednoducho zatiaľ je tam. On si myslí, podľa mňa nesprávne, že kedykoľvek z toho bude môcť vystúpiť. Že v momente, ak by sa zopakovala situácia ako v roku 2018, že že teda dojde napríklad k nejakej katastrofe, nejakej tragédii, takže bude môcť Peter Pellegrini povedať, že to oni, to nie ja. Ale ja si myslím, že to tak nefunguje. Že to objatie, do ktorého sa on vložil s Robertom Ficom, že to s ním už teraz pôjde na veky. On mal šancu sa od toho oslobodiť a tú šancu po parlamentných voľbách odmietol. Odmietol ju z dôvodu, že mu to prinesie prezidentský post. Má ho. Ale daň za to, ktorú za to zaplatí, je tá, že už nikdy nebude samostatne fungujúci politik. Myslím, že tady visí jedna taková úplně základní otázka. Ta zní, kdo je ve skutečnosti Peter Pellegrini? Kdo to doopravdy je? Co si doopravdy myslí? To nevieme. On urobil všetko preto, aby sme to nevedeli. Čiže naozaj posledné 2 roky nám rozprával, že mu záleží na tom, aby Slovensko bolo súčasťou Európskej únie a bola normálna západná demokracia. Pred parlamentnými voľbami stál veľmi o to, aby sa stretol so šéfom nemeckých sociálnych demokratov a ukazoval, že na rozdiel od Roberta Fica jeho príjmu aj v Bruseli, aj v Berlíne a že patrí k civilizovanému západnému svetu. Teraz používa jazyk, ktorý keby, neviem, či to počúvajú nemeckí sociálni demokrati, predpokladám, že áno. Myslím si, že sa musia chytať za hlavu, koho prijali. Čiže on naozaj, na ňo sedí to, že je to človek bez názoru a bez obsahu. On je svojím spôsobom prázdna nádoba, ktorá dokáže... Môžeš tam naliať víno a od 3 minúty na to tam naleješ bazovú limonádu. A není ti blbě. A není ti blbě, presne tak. Já když jsem sledoval váš volební stream a sledoval jsem tiskovky jednak pana Korčoka, tak i pana Pellegriniho, tak jsem fakt nečekal jednu věc. A to je to, že Fico nečekal. Ja si myslím, že teraz by si to mohol ty povedať, že takto sa to robí do psej matere. Že Fico nečekal ani sekundu. On si stoupl vedle Pellegriniho hned v první sekundě, převzal po něm slovo a začal útočit na nezávislá média, začal útočit na neziskové organizace, na liberály, na progresivisty, cituji jeho slova. Ale aj dnes ľudia na Slovensku ukázali, že rozoznávajú, čo tejto krajine hrozí zo strany liberálnych médií, aktivistov, mimovládnych organizácií, progresivistov. To nebola náhoda. Tí ľudia prišli, lebo jednoducho sa báli, že kam by sa táto krajina preboha dostala, keby takíto ľudia dostali k dispozícii moc. Hned druhý den přišel s projevem, kde udělal to samý. A prakticky se vysmál těm, kteří volili Korčoka. Řekl, že to bylo referendum o jeho vládě a vlastně celkově to vypadalo, že je mu u toho hodně dobře. A mě zajímá, o co mu ve skutečnosti jde, proč je tak urputnej a tak strašně rychlej v tom utahování šroubů. Toto je moja interpretácia, čiže je to moja domnenka, ale
Všetko nasvedčuje tomu, že jeho motivácia nie je bežná politická motivácia. To nie je... Robert Fico už dávno nie je politikom, ktorý jednoducho je schopný, povedal by som, že chladne pristupovať k veci. Tam je hrozne veľa emócií. A hlavná emócia, ktorú tam ja vidím, je hnev, strach a túžba po pomste. Nie my sme povedali, že prezidentské voľby majú byť nejakým referendum. Že tu má byť referendum o vládnutí, o vláde a neviem o kom všetkom. Tak čakáme od vás, ktorí ste to písali, že dáte titulky, že referendum o vládnutí dopadlo dobre. Že väčšina ľudí na Slovensku povedala, že si želá pokračovať tento štýl vládnutia, že si želá, aby sme prijímali to, čo je v programovom vyhlásení vlády Slovenskej republiky. My sme mali dnešné tiež titulku papierových novín sme dali s titulkom, že Peter Pellegrini je prezident strachu. A to tak naozaj je, že Robert Fico, ten zážitok, ktorý mal, keď sa dostal k moci Igor Matovič a polícia zrazu mala úplne voľné ruky a začali stíhať a vyšetrovať ľudí z okolia Roberta Fica a nakoniec aj Roberta Fica samotného. On čelil sám obvineniu a jemu hrozila väzba. Tak ten zážitok, že bolo porušené to pravidlo, ktoré platilo na Slovensku viac menej vždy. A tak to bolo na Slovensku aj počas druhej svetovej vojny, tak to bolo za komunizmu. To je tá klasická veta, ktorá na Slovensku platí, že v každej rodine je aj gardista, aj komunista. Tak otcovia, zakladatelia štátu, politici, tí mali ako keby nejakú nepísané pravidlo, že majú imunitu a že na nich sa nesiaha, pretože veď sú naši. No. Tak toto platilo dokonca aj za Mečiara v 90. rokoch. Mečiar tu narobil naozaj šialené veci a nakoniec nikdy nebol trestne stíhaný, nikdy nebol vyšetrovaný poriadne, nikdy to nebolo dotiahnuté, pretože aj tam sa ozývali hlasy od demokratických politikov, že predsa len sa zaslúžilo o založenie štátu a je to otec zakladateľ a treba mať nejaký typ rešpektu a úcty. Toto sa porušilo a Robert Fico zrazu sa podľa mňa strašne zlákol, pretože jeho kamaráti, niektorí ešte stále sú stíhaní alebo dokonca odsúdení, niektorí sú vo väzení a on sám sa tam tiež zrazu videl a zmobilizoval všetky sily na to, aby to zvrátil a ten hnev a túžba po pomste, to je tak silné, že vlastne mu to bráni v tom, aby držal nejaké dekorum, aby sa dokázal správať ako normálny politik, ktorý deň po víťazstve svojho kandidáta sa dokáže tváriť nad vecou. Nie, on jednoducho rozdáva údery aj v tú noc. Pán predseda, neobávam sa ani, ja veľmi správne si to povedal, že my sme predurčení vládnuť do roku 2027. On sa neukázal pri Petrovi Pellegrinim počas celej kampane. On dokonca neukázal sám seba, nedal novinárom vedieť, kedy bude voliť, kedy bude vo volebnej miestnosti. Aj pred prvým kolom, aj pri druhom kole poslal iba úplne večer, keď sa už končili voľby, tak poslal suchú informáciu alebo fotografiu, že má už odvolené. Nebol na žiadnej akcii Petra Pellegriniho, celý čas stál bokom. Keď o ňom rozprával, tak hovoril, že Peter Pellegrini nie je ideálny kandidát a jednoducho tá minulosť, keď od neho odišiel, keď ho zradil, je množstvo videí, kde Robert Fico hovorí o Petrovi Pellegrinim v tom čase, keď odišiel zo Smeru a založil Hlas, keď o ňom hovorí ako o zradcovi. Keď o ňom hovorí veci, ktoré ako keby za normálnych okolností, ale politika nie je normálna záležitosť, by znamenali koniec spolupráce alebo priateľstva alebo ja neviem, kolegiálnej existencie. Tak hovoril o ňom veľmi zvláštnym spôsobom aj v tej kampani. V momente, keď bolo jasné, že vyhral, tak stál vedľa neho, nechal Petra Pellegriniho hovoriť prvého, čo teda považujem vlastne, že to je ešte dôkaz, že vlastne ako keby rešpektuje, že teda nevyhral úplne on osobne, ale v momente si zobral, keď dohovoril Peter Pellegrini. Zaujímavé je to, že z toho príhovoru Petra Pellegriniho si podľa mňa nikto nezapamätal ani jedno slovo. Chrániť a brániť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky, chrániť a brániť záujmy občanov Slovenskej republiky, že budem prezidentom, ktorý bude robiť všetko preto a bude všade
kde treba a kde sa bude dať vládu podporovať v snažení zlepšovať život ľudí na Slovensku, aby sa podarilo vláde naplniť jej programové... A potom prišiel k mikrofónu Robert Fico a naložil a povedal, kto všetko môže čakať, že to príde. A bolo to potvrdenie o jeho víťazstve. Bolo to referendum o Robertovi Ficovi. Ľudia s voľbou Petra Pellegriniho mu dali mandát a on teraz pôjde tvrdo na to. Není to, co teď povídáš, takové vlastně slovenské déjà vu? Není tohle Mečiarismus 2.0? Je tam veľmi veľa podobností a všetky historické porovnávania za každým krývajú a nie sú dokonalé, pretože sa menia okolnosti a doba sa mení a podobne, ale naozaj najčastejšie sa opakujú tie prirovnania k normalizácii po 68. Čiže k politike Gustáva Husáka, tiež slovenského politika, alebo k mečiarizmu. A tie rozdiely samozrejme sú, ale to, čo robí Robert Fico teraz, sa podobá na normalizáciu v tom, že on naozaj zásadným spôsobom chce zmeniť vlastne nastavenie celej spoločnosti a jeho ambíciou nie je iba presadiť svoj program a neviem, urobiť opatrenia v školstve, v zdravotníctve. To o tom takmer vôbec nehovorí Robert Fico. Jeho snaha je totálne otočiť verejnú atmosféru a verejnú náladu a robí to spôsobom, ktorý sa snaží, a teraz to už vieme, po týchto prezidentských voľbách myslím, že už môžeme úplne, alebo teda ja môžem s istotou povedať, že to, o čo sa pokúšajú, je absolútne prinútiť ľudí, aby pristúpili na to, že biela je čierna, že noc je deň, že pravda je klamstvo a klamstvo je pravda. Teď cituješ George Orwella, ne? Presne tak. Oni sa totálne pokúšajú otočiť komplet celú, akože to, čo ja vidím svet okolo seba a vidím veci jasne, myslím si. Mám o tom jasnú predstavu, že čo sa deje okolo mňa. A oni systematicky hovoria, že nie, je to úplne naopak. My sme obeťou, my sme tí nevinní a dobrí, na ktorých útočíte vy a robíte nám zle. My to myslíme dobre so Slovenskom, my musíme ochrániť ľudí, pretože vy chcete ich zahnať do vojny, my musíme vyčistiť políciu, prokuratúru a súdy od spolitizovaných ľudí, ktorí robili politické procesy. No a pritom realita som o tom hlboko presvedčený, realita je úplne iná. Vidí to 1,2 milióna ľudí, ktorí volili Ivana Korčoka v týchto voľbách, ale 1,4 alebo takmer 1,5 milióna ľudí, ktorí volili Petra Pellegriniho, to zjavne nevidia. A potom je tu ešte ďalšia skupina, veľká skupina ľudí, takmer 40%, ktorí to nepovažujú za dostatočne dôležitú tému, aby sa vyjadrili, že či sú v tábore pravdy alebo v tábore klamstva. No, zásadním momentem toho volebního večera byl projev Ivana Korčoka, když zjistil, že ty volby nevyhrál. On vlastně před Slovenskem přiznal emoci, on přiznal hněv, přiznal zklamání, řekl, že Pellegrinimu a jeho kampani nikdy nezapomene, že z něj udělali válečného štváče. Ukazuje sa, že sa dá stať prezidentom Slovenskej republiky tak, že budete šíriť nielen nenávisť, bičovať vášne a ľudí tlačiť na barikády, ale kampaň sa dá vyhrať aj tak, že z toho druhého, aby som bol presný, so mňa, urobíte kandidáta vojny. Chcem vám povedať jedno veľmi zreteľne a jasne. Toto vám nezabudnem. Toto vám nezabudnem nielen kvôli mojim 2 synom, ale toto vám nezabudnem kvôli občanom Slovenskej republiky, lebo zopakujem. To bylo silný, ne? Zopakujem. Rozhodla vysoká účasť, ja ju rešpektujem, ale rozhodol strach. Áno, musím priznať, že to bolo silné a musím priznať ale, že som z toho mal rozpačité pocity. Čiže na jednej strane som rozumel tomu, že po spôsobe, akým Peter Pellegrini vyhral tie voľby, čiže po všetkých tých klamstvách a šírení strachu, hnevu, útokoch na Ivana Korčoka, keď ho naozaj systematicky obviňovali, že keď vyhrá Ivan Korčok voľby, tak
slovenskí chlapci budú musieť narukovať a budú musieť bojovať na Ukrajine, čo sám Peter Pellegrini pred pár týždňami hovoril, že to nesedí, že to je nezmysel, lebo prezident takú právomoc nemá. Tak teraz to jeho najbližší ľudia dokola opakovali a hovoril to aj Peter Pellegrini v posledných 2 týždňoch. Tak rozumel som, že po takejto prehre Ivana Korčoka cíti hnev a frustráciu a chce pomenovať, že to nebolo úplne fér, akým spôsobom Peter Pellegrini vyhral. Ale tá konkrétna formulácia, že nikdy vám to nezabudnem, a keby ju povedal raz, tak asi by som to zvládol lepšie, ale keď ju povedal 5. krát, myslím, tak to vo mne vyvolalo taký čudný pocit, lebo som si hovoril, že pozor, Ivan Korčok, to predsa nie je o tom, čo ty konkrétne zabudneš alebo nezabudneš. Tu sa bavíme o krajine a snáď je dôležitejšie to, že čo to urobí s tou krajinou, ako to, že vy ako osoba... Čiže zdalo sa mi, že to hrozne stáča na nejakú osobnú záležitosť. A ja si myslím, určite aj preto, že teda pozorujem politiku zvonka a nie som jej priamym aktérom, napriek tomu, že sa teda mnohí politici snažia hovoriť opak, tak ja si myslím, že nakoniec že by sme sa mali pokúšať všetci, a teda hlavne tí politici by sa mali pokúšať o to, aby to bol súboj myšlienok, programov, nápadov, verzií politiky a nie také chlapacké, že ja vám to nikdy nezabudnem. To je jak na divokom západe. Mne to pripadalo, jak keby to bolo z westernu veta. No a opakujem, čiastočne chápem, prečo to urobil. Keby to povedal raz, tak by som povedal, že fajn, že je podľa mňa je v poriadku, ak politici prejavujú, že sú ľudia a že majú nejaký typ emócie. Ale na druhú stranu čakám, že to majú pod kontrolou a že ich to neovládne. Že to jednoducho ich to neprevalcuje. No a tam, keď to zaznelo 5. krát, tak som si hovoril, že či to už nie je príliš. No. Jaká je tahle situace pro Zuzanu Čaputovou? To vědomí, že v létě předá prezidentský úřad Robertu Ficovi s obličejem Petra Pellegriniho, myslíš, že lituje toho svýho rozhodnutí znovu nekandidovat? Ačkoliv ona teda sama připomíná, že se rozhodla po zralé úvaze, vysvětlovala ty důvody, útoky a tak dál. Nicméně tady prostě visí ta otázka, jestli by neměla větší šanci porazit Pellegriniho než Korčok, což by zřejmě měla. Takmer som si istý, alebo ja s tým pracujem ako s istotou, že Zuzana Čaputová by tie voľby vyhrala. Ja si dokonca myslím, že Peter Pellegrini by proti nej ani nekandidoval. Ak by kandidovala znova Zuzana Čaputová, ja by som si myslel, že aj po parlamentných voľbách by sa Peter Pellegrini možno rozhodoval inak, pretože by nemal túto únikovú cestu, túto exit stratégiu do prezidentského paláca by vlastne podľa mňa nemal v hre. Myslím si. Je to ťažké, pretože Zuzana Čaputová si určite predstavovala, keď sa rozhodla, že nebude druhýkrát kandidovať, tak si určite predstavovala, že jej nástupcom bude niekto ako Ivan Korčok. A ono to bolo, povedal by som, že dosť racionálna úvaha, pretože aj ja som považoval za veľmi pravdepodobné, že vyhrá niekto ako Ivan Korčok a potom teda počas tej kampane, že vyhrá Ivan Korčok. Lebo musím priznať, že aj ja som pracoval s tým, že Robert Fico, a znova, nehovoríme o Petrovi Pellegrinim, ale hovoríme o Robertovi Ficovi. Robert Fico je pre väčšiu časť krajiny nepriateľný, a v kľúčových momentoch väčšia časť krajiny povie, že to už je príliš. A teraz sa zdá, že tá časť krajiny je menšia. No. Paní prezidentko, když dneska vidíte ten volební den, litujete toho rozhodnutí, že jste se rozhodla tedy nekandidovat, znovu kdybyste se mohla vrátit v čase i s tím třeba, co se mezi tím na Slovensku stalo, bylo by to jiné? Ten proces rozhodovania prebiehal zhruba takto pred rokom s tým, že som v júni oznámila to rozhodnutie a nezvyknem sa vrácať k rozhodnutiam, ktoré som už urobila. Bolo urobené naozaj po zrelej úvahe, veľmi poctivo, takže nezvyknem prehodnocovať rozhodnutia, ktoré som urobila naozaj starostlivo. No, čiže Zuzana Čaputová určite rátala s tým, že náhradníkom alebo nástupcom bude niekto ako Ivan Korčok a vtedy by ten jej odchod bol určite
priateľnejší, zvládnutelnejší, lepšie spracovateľnejší. Teraz sa to nestalo. Neviem, či to ľutuje alebo neľutuje, to vie iba ona, ale určite to bude mať ťažšie, pretože čaká nás najmenej 3 roky veľmi temného obdobia vlády Roberta Fica, ktorý má naozaj všetko v rukách. Parlament, vládu aj prezidenta. A myslím si, že si často spomenieme na Zuzanu Čaputovú a na to, aké by to bolo, keby jej slušnosť, rozhľadenosť, pokoj, schopnosť pomenovávať veci, keby bola v tom paláci. No. Budeme na to mysleť často, myslím si. To, jak se s tebou tady často bavím o tom zvrhlém světě Roberta Fica, tak mě napadá otázka, jestli je vlastně Zuzana Čaputová v bezpečí, jestli se jí nebude chtít Robert Fico pomstít za těch 5 let v prezidentském úřadu. On sa chce pomstiť každému, kto bol súčasťou toho príkoria, ktoré musel zažiť, keď hrozilo, že pôjde do väzenia. A určite tam má Zuzanu Čaputovú na veľmi vysokom mieste. Myslím, že je správna aj tá interpretácia, ktorá hovorí, že Peter Pellegrini nevyhral preto, že by bol najlepší kandidát, alebo že by bol mimoriadne úspešný politik. On v skutočnosti sám o sebe fakt teda veľa úspechov v politike sám svojou prácou nezažil. Vyhral určite preto, že sa podarilo Robertovi Ficovi a potom aj Petrovi Pellegrinimu presvedčiť väčšiu časť spoločnosti, že on je správna odpoveď na Zuzanu Čaputovú, Andreja Kisku, ktorí boli poslednými 2 prezidentami a ktorí sú symbolom toho, čo Fico a celý ten tábor protisystémový nazýva tou Amerikou v slovenskej politike. Čiže Ivan Korčok neprehral, pretože by bol horší kandidát ako Peter Pellegrini. Ivan Korčok prehral, pretože z neho urobili človeka vojny, človeka Ameriky, druhú Čaputovú a preto sa to stalo. Myslel by som si, ale znova, to sú veci, ktoré podľa mňa nám chýba predstavivosť a nevieme si ich predstaviť, pretože nikdy s tým nepočítame. Myslel by som si, že v momente, keď Zuzana Čaputová sa stiahne, tak nebude už terčom útokov Roberta Fica, pretože v jeho svete chlapskej sily a ako keby jednoduchých riešení to je stiahnutie, priznanie porážky a to je prejav totálnej slabosti v jeho svete. Čiže myslel by som si, že to nebude ďalej pokračovať, ale vidíme, že Andrej Kiska sa dodnes trápi na súde kvôli teda veľmi zvláštnemu obvineniu z daňových podvodov, o ktorom vieme, že v minulosti o tom Robert Fico, keď si myslel, že ho nepočujeme, hovoril, že zbierajme tie materiály a vytvorme ten prípad, pretože sa mu musíme pomstiť. A ten rozdiel je v tom, že Andrej Kiska po skončení prezidentského mandátu ešte chcel ísť do politiky a chcel byť premiérom tejto krajiny. To sa mu nepodarilo. V tom čase začal sa ten súdny spor. Odtedy o Kiskovi, odkedy už nie je v politike, tak o Kiskovi Fico viac menej nehovorí. Čiže rátal by som s tým, že to stiahnutie Zuzany Čaputovej, ak to bude naozaj stiahnutie, ak nepocíti po nejakom čase oddychu alebo nabratí nových síl, ak nepocíti nutkanie znova sa vrátiť a dokončiť to, čo začala, tak si myslím, že o nej budú akurát veľmi škaredo a povedal by som, že povýšenecky rozprávať ako o slabej žene. Ještě poslední otázka, Matúši. Co je teď tou největší útěchou pro tu část Slovenska, bohužel podle výsledků voleb musíme říct menší část Slovenska, která si dělá, a já bych řekl oprávněně, starosti o demokracii? No, paradoxne to je práve ten moment, že teda síce tá časť Slovenska prehrala a je to menšina, ale tá menšina je dosť veľká.
Ešte sa nikdy, alebo teda od prvých volieb, kde kandidoval Vladimír Mečiar, prezidentská priama voľba, posledné voľby všetky by 1,2 milióna hlasov stačilo na víťazstvo. Zuzana Čaputová mala 1 milión hlasov, nemala ani 1,2 milióna hlasov, keď vyhrala. Andrej Kiska mal 1,2 milióna. Iveta Radičová, keď kandidovala, tak získala 1 milión hlasov. Nestačilo jej to, lebo jej súper Ivan Gašparovič získal 1,2 milióna hlasov. Čiže 1,2 milióna hlasov bolo, povedal by som, nejaké magické číslo, ktoré doteraz zaručovalo to, že zvíťazíte. Ivanovi Korčokovi sa to podarilo. On zmobilizoval medzi prvým a druhým kolom ďalších 200,000 voličov, ktorých získal. On v prvom kole získal takmer 1 milión hlasov a v druhom kole pridal ďalších 250,000 hlasov. Akurát, že Peter Pellegrini zmobilizoval 500,000 voličov a jednoducho zvíťazil. Ale tých 1,2 milióna voličov, to je obrovská sila. Čo hovoríte na priebežné výsledky volieb? Ja len verím, že Slovensko sa nevzdá, nech to dopadne akokoľvek. To je asi to jediné, čo v tejto chvíli mám v sebe. Ja mám pocit, že dnes to bolo také, že častokrát to býva pri voľbách, že volíme menšie zlo. Dnes to bolo úplne jasné za mňa. Takže verím, že večer skončí tak, že celé námestie a ľudia, ktorí sú tu, budú naozaj radi a budú môcť sa tešiť z toho, že právny štát a pravda zvíťazí a verím, že to dopadne dobre. A je to sila, ktorá podľa mňa po nejakej dobe, každý to bude mať asi individuálne, ale po nejakej dobe smútku a možno, že nejakej pocitu zmaru je na čom stavať. Veľké sklamanie. Nechápem, ako sa tento národ nevedel rozhodnúť zdravým rozumom, čo je pre nás lepšie. Nerozumiem tomu, naozaj tomu nerozumiem. No, že Slovensko je pod vplyvom informačnej vojny 14 rokov a vlastne ruská propaganda nám tu valcuje celé Slovensko a vlastne celú krajinu nám vlastne ukradla niekam do totality. Ľudia sú pod vplyvom dezinformácií, vlastne strácajú vlastný názor a to sa podpísal vlastne už po druhej voľby na Slovensku. Takto to vidím celkovo. Takže prehrávame, vlastne stávame geopoliticky súčasťou nejakého ruského fašistického projektu. Tak to vidím. V parlamente máme silnú opozíciu. Táto ukázala za toho prvého pol roka od volieb, ukázala, že je aktívna, akčná, dokonca vie spolupracovať demokratická opozícia. Prezidentský kandidát teraz získal 1,2 milióna hlasov. Musíme si to podľa mňa znova a znova my, občania Slovenska, opakovať, že to nie je tak, že Robert Fico teraz ovládol úplne všetko. Áno, on má všetky inštitúcie a veľmi rýchlo ovládne aj tie posledné, ktoré ešte teda boli nezávislé, čiže ústavný súd, tam sa v priebehu tohto roka budú vyberať noví ústavní sudcovia, to je úplne jednoznačné, že tam pôjdu ľudia Roberta Fica, zvrátia pomery a počty sudcov na ústavnom súde a debaty o tom, či trestný zákon bol protiústavný alebo nebol protiústavný, v budúcom roku sa už nebudú odohrávať, alebo teda bude vyťaziť ten pohľad Roberta Fica. To budú iné nezávislé inštitúcie, verejnoprávna televízia, to pôjde jednoducho akože veľmi, to bude rýchly cval. Ale nemôžu, moju hlavu nezískajú. Jednoducho moju hlavu nezískajú, lebo to je jediné, čo mám, čo mi dáva pocit slobody a pocit sily. A viem, že je tu 1,2 milióna ľudí. Dobre, možno, že to 3 roky nevydrží celých 1,2 milióna ľudí, ale vymenia sa, prídu noví. A pocit, že Fico na hlavu zvíťazil, nie je presný. On dokázal získať väčšinu hlasov, ja to absolútne rešpektujem, taká je demokracia, ja som s tým zmierený a vyrovnaný. Ale mám hlboké presvedčenie, že jednoducho to je dočasná záležitosť. Ja som včera, nie je nič, ako keby čo by som mal tajiť, ale jednoducho aj pre mňa to bol včera ťažký deň, ako zobudiť sa po
1-2 hodinách spánku, ktoré som vedel niekde naškrabať a znova ísť do práce a pracovať a normálnym spôsobom pristupovať k veci a analyzovať to bez nejakých príliš veľkých emócií. To si vyžaduje nejaký typ práce s vlastným smútkom, hnevom. A podvečer, keď som išiel z roboty, som odparkoval auto a išiel som na takú hodinovú prechádzku. Bol krásne, v Bratislave bolo nádherné slnečné počasie. Kúpil som si prvú zmrzlinu tohto roku a prešiel som sa a v jednom momente som si uvedomil, že som sa prešiel okolo úradu vlády, prezidentského paláca, parlamentu. Nebol to môj plán, priznávam, ale zrazu som si uvedomil, že som prešiel všetky tri okolo všetkých troch týchto budov. Tie budovy tam stáli rovnako, ako tam stáli v piatok a tam stáli v sobotu. Pred parlamentom viala vlajka na tom nezmyselnom stožiare, ktorý tam vybudoval Andrej Danko. A vtedy som sa zastavil, lebo som si to uvedomil a som si povedal, že fajn, tak tie budovy tu sú a budú tu znova, budú tu stále a možno, že to bude trvať 3 roky, v prípade Petra Pellegriniho 5 rokov a možno 10 rokov, pretože on bude podľa mňa prezidentom 2 volebné obdobia, ale jedného dňa odtiaľ odídu. Jedného dňa skončí ich doba a nahradia ich iní politici. A Slovensko je súčasťou Európskej únie. To je ten veľký rozdiel oproti mečiarizmu, keď sme sa rozprávali o tom porovnávaní. Slovensko je súčasťou Európskej únie a to je nejaký typ záruky a istoty, ktorý ja vnútorne mám. Oni to môžu zničiť, naozaj. Ja si myslím, že oni sa už nezastavia pred ničím. Čiže oni môžu naozaj v rámci svojej túžbe po pomste ohroziť aj slovenské členstvo v Európskej únii, ale vtedy sa podľa mňa ľudia ozvú, pretože to je už príliš. To už je za čiarou toho, čo mu budú ochotní tolerovať. Čiže aj dnes svieti slnko, je príjemne a je nás viac. Říká šéf-redaktor slovenského deníku N Matúš Kostolný. Matúši, děkuju ti, tady v Praze je taky hezky. On zase hezky bude. Měj se hezky, hodně sil, ahoj. Ďakujem pekne, ja sa na to teším. Demokracie je na ústupu. Ve světě přibývá zemí, kterým vládnou autoritáři. V demokratických režimech už nežijí obyvatelé 1/3 států světa. Dá se tento trend ještě zastavit? Proč lidé u volebních uren dobrovolně odevzdávají svůj osud do rukou autokratů, kteří prahnou po neomezené moci? A jak bude vypadat Evropa za 10 let? Zveme vás na další živé natáčení podcastu Studio N, tentokrát v pražském divadle X10. V kalendářích už si teď můžete zaškrtnout datum 18. dubna a čas 19 hodin. Naše pozvání přijal ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák a pokračovat budeme také debatou s válečnou reportérkou deníku N Petrou Procházkovou a ruským blogerem žijícím v Praze Timurem Kyreevem. Vstupenky můžete koupit v síti Go Out. Odkaz na ně najdete třeba na našem Instagramu Studio N Podcast. A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský varoval, že pokud americký kongres neschválí další balík pomoci pro Ukrajinu, země válku s Ruskem prohraje. Bez podpory kongresu podle něj bude pro bránící se zemi nejen těžké zvítězit, ale dokonce přežít. Jednání o příměří v pásmu Gazy pokročila a všechny strany našly shodu na základních bodech. Informuje o tom egyptská státní televize s odvoláním na nejmenovaný vysoce postavený zdroj na egyptské straně. Do Česka se opět dostal prach ze Sahary. Jeho částice se nyní pohybují výše v atmosféře a vyšší koncentrace jsou především na západě území. V dotčených oblastech může být pozorovatelný zákal na obloze. Místopředseda KDU-ČSL a současný ministr životního prostředí Petr Hladík chce předsednictvu strany navrhnout vyloučení bývalého šéfa lidovců Cyrila Svobody. Hladík mu vyčítá jeho politické názory z poslední doby, včetně rozhovoru pro server Voice of Europe.
A ve věku 75 let zemřel po dlouhé nemoci poslanec SPD a kandidát na prezidenta v roce 2023 Jaroslav Bašta. Podle informací médií z konce loňského května byl Bašta v nemocnici ve vážném stavu. Zhruba od poloviny května se ze schůzí sněmovny omlouval ze zdravotních důvodů. A na závěr ještě jízlivá poznámka. Zákonodárci z Tennessee schválili na začátku dubna návrh zákona, který zakazuje vypouštění chemických látek do ovzduší. Což zní celkem rozumně. Akorát, že vůbec. V Tennessee se totiž touhle legislativou snaží potírat chemtrails. Konspirační fenomén, podle kterého nás světové vlády pomalu tráví těmi čárami, co někdy vidíme na nebi. Zákon podpořili republikáni. Aby vstoupil na začátku července v platnost, musí ho ještě schválit republikánský guvernér státu Bill Lee. Což se asi stane. Prapodivných zákonů už podepsal víc než dost. Tenhle stát na východě Spojených států tak zákonem zakázal něco, co podle vědecké obce prostě neexistuje. Co podle tohoto modelu zakážou dalšího? Letající psy, lov mimozemšťanů, bubáky, strašidla? I když strašidla asi ne. To by neměli koho vyslat do boje o Bílý dům. Naslyšenou zítra. Do kin přichází jedinečný dokument o jedné z největších osobností naší historie. Tady Havel. Slyšíte mě? Já jsem taková podivná kombinace samotáře a zároveň jsem člověk takový velice společenský. Buďte opět blízko člověku, který nám všem chybí. Halo, jsem slyšet. Časozběrný dokument Tady Havel, slyšíte mě pouze v kinech od 11. dubna. Možná bych poprosil Miloše ještě o jedno pivko.